Pri príležitosti Dňa Európy sme si pripravili kultúrny program. Je zameraný na folklórnu hudbu, spev a tanec. Slovensko je podľa mňa jedinečná krajina v tom, že má vlastné zvyky, tradície a vlastne aj folklór. Už ako malá som chodila do folklóru. Podľa mňa je to veľmi zaujímavá vec a veľmi netradičné u mladých ľudí. Pochádzam z rázovitej podpolianskej dediny Hrochoť, ktorá žije folklórom. A preto sa snažím aj medzi mojimi študentami šíriť lásku ku folklóru, ku slovenským tradíciám cez rôzne školské akcie, ktoré vzbudia vždy veľký ohlas, čo nás veľmi teší a žiakov to motivuje do ďalších aktivít. Stretneš nových ľudí, rôznych národností a náš folklór je veľmi ctený aj v zahraničí, čo si málo kto možno v dnešnej dobe aj uvedomuje. Som hrdá, že som Slovenka. Nič netrvá večne. Javisko sa zmenilo na triedu, užili sme si to my, účinkujúci, tak aj naši diváci. O rok sa vidíme znova.